Dobrý deň, som Libuša Simendičová a dnes budem vám znovu prednášať zemepis. Predtým, ako čo začneme s výukou, poprosila by som vás, aby ste si zobrali papier a ceruzu, lebo nám bude na čím budeme si niečo a písať. Prvo si zopakujeme látku z minulej hodine. Čo sme sa učili? Učili sme sa na minulej hodine, čo je to doprava. Tak teraz vás prosím, ten papier a ceruzku si zoberte do ruky a napíšte definíciu dopravy. Ak náhodou neviete presne, čo je to doprava, aspoň niektoré také základné údaje dajte o doprave a nakoniec si spolu zopakujeme, čo je to doprava. Tuším, že ste mali nadostať času, tak teraz spolu si zopakujeme, čo je to doprava. Doprava je premiestňovanie, prevážanie osob a nákladov prepravnými prostriedkami, ako aj transfer informácií a ideí. V znamenách ste takto napísali, výborne, zvládli ste. Ak vám niečo chýba, zoberte si ešte raz učebnicu, zopakujte si, nech to už máme za sebou. Ideme ďalej. Papier a ceruzu si ešte držte v ruky. Aj teraz vás prosím, takúto schému si nakreslite. To nám bude veľmi osožné, ako pre túto hodinu, ale aj vám do budúcna, aby ste si ľahšie potom mohli zopakovať túto metodickú jednotku pod názvom doprava. Mám nádej, že ste si už tieto políčka nakreslili a že môžeme teraz spolu napísať, ako sa to doprava delí. Vy viete, že dopravu môžeme rozdeliť podľa viacerých kategórií. Ktorú si prvú dáme? Ktorú sme prvú spomínali na minulej hodine? Vravili sme, že dopravu môžeme rozdeliť podľa územia. Ďalej, ako môžeme rozdeliť? Podľa predmetu prepravy. Aj tretia nám je podľa prostredia. Teraz si ideme túto časť zopakovať, nech vidíme. Podľa územia, znamená doprava, kde sa koná. Vieme, vypíšte si, prosím vás. Ak je v rámci jedného štátu, ako sa potom volá? Výborne, vnútrozemská. Ale máme ešte medzinárodná a tranzitná doprava. Teraz ideme podľa predmetu prepravy. Vypíšte si do týchto políček, čo si myslíte, čo tu patrí. Ja vám len trochu pomôžem. Znamená, čo sa preváža. Môžeme? Znamená, máme osobnú dopravu, nákladnú dopravu, poštovú dopravu a istá som, že ste napísali a informačnú dopravu. Nakoniec nám zostalo ešte podľa prostredia, vypíšte si znamená aj tieto tri políčka, nech budú vyplnené. V závislosti, kde prebieha, doprava môže byť aká? Pozemná. Môže byť aj vodná. A tretiu teraz už istotne všetci viete, to je letecká alebo vzdušná doprava.
Týmto spôsobom sme si zopakovali také základné veci týkajúce sa dopravy. Toto si prepíšte ešte raz, lebo vám bude vždy potrebné. Keď si budete chcieť zopakovať, len si zoberte túto schému a pokúste sa aspoň dve vety dať o tom, aká je vnútrozemská doprava, aká je nákladná doprava, aká je pozemná vodná doprava. Ak sa vám to podarí, znamená, vy ste zvládli túto metodickú jednotku na výbornú známku. Keďže sme sa naučili teraz celkom, čo je doprava, môžeme ísť ďalej. Dnes budeme rozprávať, čo je to obchod. Keďže nemôžeme ísť von, nemôžeme ísť do obchodu, aspoň na tento spôsob sa spoznáme s termínom, vlastne pojmom, čo je to obchod, ako sa rozdeľuje obchod a tak ďalej a tak ďalej. Tieto veci už vy viete, ale predsa možno ste ich nevedeli pomenovať pravým menom, tak si ich teraz všetko zopakujeme alebo sa niečo naučíme nové. Znamená, začíname od klasickej otázky, čo je to obchod. Môžeme povedať, že je to kúpa, predaj tovaru alebo výmena statkov. Alebo môžeme povedať, že obchod umožňuje spojenie medzi výrobou a spotrebou. Ak sa výmena koná v rámci jedného štátu, to je domáci obchod. A ak sa kúpa a predaj tovaru prebieha medzi jednotlivými štátmi, to je vtedy zahraničný obchod. Okrem toho, obchod ešte môže byť exportný, importný, tranzitný a reexportný. Vlastne, exportný to je vývoz tovarov, importný dovoz tovarov, tranzitný prechod tovarov cez cudzie krajiny a reexportný je vývoz dovezeného tovaru. Aby sme ľahšie pochopili, tak som vám urobila jednu mapu, takú schému, kde vám vysvetlím konkrétne tu exportný obchod. Dajme tomu, že zo Srbska niečo my vyvážame do Rumunska. Znamená, v tom momente to sa nazýva exportný obchod. Opačne, keď my dovážame nejaký tovar, to sa vtedy volá importný obchod. Ale máme aj tranzitný obchod. Keď napríklad z Maďarska nám ide nejaký tovar cez Srbsko, Severné Macedónsko do Grécka. Znamená, prechod tovaru cez cudzie krajiny volá sa tranzitný obchod. Reexportný obchod to je vývoz dovezeného tovaru. Vlastne, ak my napríklad z Maďarska dovážame nejaký tovar, ale ho aj vyvážame napríklad do Bulharska, vtedy to je reexportný obchod. Podľa rozsahu obchod sa delí na veľkoobchod a maloobchod. Veľkoobchod. To je obchod, pri ktorom sa tovar kúpuje od výrobcu a predáva sa alebo maloobchodníkovi, alebo inému veľkoobchodníkovi. Kratšie povedané, znamená, ide od výrobcu, ale nejde konečnému spotrebiteľovi, ale ide maloobchodníkovi. Maloobchod je forma obchodu, pri ktorej sa tovar predáva konečnému spotrebiteľovi. Pod vplyvom kapitalizmu v našej krajine sa v čoraz väčšej miere vyvíjala aj tovarová výroba, doprava, ale aj výmena statkov. Naturálnu výrobu vystriedala tovarová výroba, peňažná výroba. Postupne vznikol trh s rozsiahlou cirkuláciou tovarov, služieb, kapitálu
pracovnej sily. Pre svoju geografickú polohu, tu vidíme Srbsko, pre svoju geografickú polohu a výborné kapacity Srbsko je významná obchodná oblasť na Balkáne, ale aj v obchodovaní medzi Európou, ale taktiež aj Áziou. Teraz sa porozprávame o domácom obchode. Časti Srbska, ktoré sú jednotným ekonomicko-geografickým celkom, navzájom sa líšia druhom prevládajúcej výroby, ale aj stupňom vyspelosti. Tieto rozdiely, ako aj potreby hospodárstva, obyvateľstva, značne prispeli k rozvoju domáceho obchodu. Medzi častiami našej krajiny dominujú špecializované tovarové pohyby. Práve tieto tovarové pohyby teraz vám vysvetlím. Zoberieme si napríklad Vojvodinu, severnú časť, z ktorej máme ten rozsiahly tok poľnohospodárskych produktov, výrobkov spracovateľského priemyslu, ktorý ide do všetkých častí Srbska. Čo znamená, že z Vojvodiny do všetkých častí Srbska ide aj pšenica, aj kukurica, múka, cukor a tak ďalej. Čierne a farebné hutníctvo, Smedereva, Bora, Kosovskej Mitrovice zásobujú naše hospodárske a spotrebiteľské strediska rôznymi surovinami, polovýrobkami a tovarmi. Hornaté oblasti majú značné lesné bohatstvo, ktorých rúbaním sa čiastočne uspokojujú potreby po dreve ako surovine v našom drevárskom priemysle. Špecializované tovarové pohyby jestvujú aj na relácii mesto a okolie. V okolí takmer všetkých našich miest sú dediny orientované na určité výrobné odvetvia potrebné mestskému trhu. Nositelia vývoja nášho domáceho a zahraničného obchodu sú početné súkromné a štátne, veľkoobchodné a maloobchodné podniky. Prostredníctvom rozvetvenej a značne modernizovanej siete kúpy a predaja prebieha čulý obchod s rôznymi tovarmi. Tak napríklad máme obchod pre dámsky tovar. Napríklad máme obchod pre spoľnohospodárským tovarom. Máme apatíku, to vieme, že sa lieky predávajú, aj tu napríklad obchod pre domáce potreby, ako čo sú vankúše, uteráky a tak ďalej. Významnú úlohu v spájaní domácej a cudzej ponuky a dopytu po rozmanitom tovare majú aj naše veľtrhy. My máme veľtrh v Novom Sade, taktiež veľtrh v Belehrade, ale aj v Leskovci. V čase ich konania sa v týchto miestach sústreďuje veľký počet výrobcov, ale aj kupujúcich. Každoročne sa tu usporiadajú rôzne medzinárodné veľtrhy kníh, tuším, že ste istotne aspoň raz boli, taktiež máme veľtrh automobilov, odevu, nábytku, turistiky a tak ďalej a tak ďalej. A teraz ideme ďalej. Kúpa a predaj na trhu. V mnohých našich mestách a dedinách je na trhoch značný obchodný obrat potravín a iných tovarov. Spravidla je najväčší rozsah trhovej kúpy a predaja počas trhových dní. Tu máme jednu ukážku v meste, napríklad Zrenjanin, trhový deň je utorok, štvrtok, sobota. V Srijemskej Mitrovici napríklad streda, piatok a nedeľa. V Starej Pazove, kde sme my teraz, je trhový deň štvrtok a nedeľa. Viete vy v vašom meste, ktoré sú to trhové dni?
Keď sú trhové dni, vtedy sa prináša rôzny tovar nielen dennej spotreby, ale aj tovar, ktorý používame na ďalšie spracovanie. Tento druh domáceho obchodu Srbska vyskytuje sa ešte od dávnych čias. Veľké mesta, akým sú Belehrad, Nový Sad, Subotica, majú viac trhov, ktoré sú otvorené každý deň. Medzi známe belehradské trhy patrí Zelený Venac, Kalenić a napríklad v Novom Sade máme Futošku pijacu. Tu je vchod, znamená v Novom Sade do tej Futoškej pijace a tu je taký záznam ovocia, zeleniny a tak ďalej, čo sa predáva. A tu máme Zelený Venac, znamená v Belehrade, ako vyzerá, nahraté je zo vzduchu a tu je vnútri, ako vyzerá, znamená taký malý záber toho trhu. Zahraničný obchod. Srbsko, ako čo vidíme tu na mape, má významné a rozvetvené zahranično-obchodné styky. Najväčší rozsah tovarovej výmeny zaznamenáva s Nemeckom, Talianskom, Čínom, Tureckom, Bosnou, Hercegovinou, vlastne aj so všetkými štátmi, s ktorými sa Srbsko hraničí. Nemôžeme nespomenúť tento internetový obchod. Taktiež známy ako e-shop, alebo e-obchod, alebo online obchod. Vlastne to je obchodovanie na internete. Istotne vy viacej viete o tom, ako staršie generácie. Týmto sme zakončili túto našu prednášku. Tuším, že teraz oveľa viacej viete o obchode, ale nech si ešte raz zopakujeme. Tuším, že ste si zapísali niečo a že teraz nám oveľa ľahšie bude zopakovať si, čo je to obchod. Obchod umožňuje spojenie medzi výrobou a spotrebou. Je to kúpa, predaj tovaru alebo výmena statkov. Môžeme nasledovnú otázku. Ak sa výmena koná v rámci jedného štátu, je to? Čo si myslíte, žiaci moji? Čo je to? Veľmi ľahké. Áno, to je domáci obchod. Ideme druhú otázku. Ak kúpa a predaj tovaru prebiehajú medzi jednotlivými štátmi, je to normálne zahraničný obchod. Importný obchod je čo? Dovoz tovarov. Exportný obchod? Vývoz tovarov. Čo si myslíte? Tranzitný obchod je? Prechod tovarov cez cudzie krajiny. Istotne viete, že reexportný obchod je vývoz dovezeného tovaru. A podľa rozsahu, ako sa obchod delí? Na veľkoobchod a maloobchod. Vážení osmáci, týmto končíme aj túto hodinu. Prosím vás, zopakujte si aj obchod, ale aj dopravu. Nezabudnite, že máte aj pracovné zošity doma. Čakajú aj oni na vás. Zopakujte si, lebo znovu idúcu hodinu budeme opakovať.